David Huspeka je napríklad hráč, ktorý prežil ten pay jump a uvidíme, či ešte sa mu podarí aj zotrvať v turnaji. Olin za 85 tisíc, Kolónia s S-om a sedmičkou. Tiež nemá nejak extrémne veľa žetonov. Má málo, možno, že to cez neho prejde, uvidíme. David to ale určite bude točiť, myslím si, že aspoň s veľkým blindom je to snaď povinná jazda, nie? Tak úplne povinné zase nie. Uvidíme, koľko žetonov má hráč na veľkom. Ak je tam chip leader, tak to je asi... Tak za Nitu to dávať nebude, že? Insta. Uvidíme, čo sa tam nájde, počkáme si na to, ale vidíme, že už Kolonias do tejto hry vstupuje kolom. Tu je rumunský hráč, ktorý má 410 tisícový stack so slabším S-om. Gabion Kim teda je chip leaderom v tejto chvíli na turnaji, Koňakčov je druhý, Demetrio Kaminita, toho sme videli včera, má 1 850 000 a David Kuliberda z Polska 1 775 000. Teun Mulder má 1 700 000 k tomu, tak to sú tí najväčší. Širiak tiež vyzerá, že kolol. Si prestal s tým S4. Má si nejaký plán. OK, zaujímavé. To sa mi teda rozhodne nepáči. SO4, ale... aj s koňom. David Huspeka hrá proti dvom a vieme, že jeden z nich trafil rovno dva páry. David bude potrebovať pomoc, ak by nejakým spôsobom mal dokázať zotrvať v turnaji. Bude to chcieť pomoc cez dve karty. Trips by mohol stačiť, aj postupka by mohla stačiť. Aj by stačili, teda. Musí sa to ale otvoriť tým turnom, respektíve kartou na turne. Z tejto hry uvidíme, či Kolonias vystúpi alebo nie. Možno, že Francúz z neho ešte niečo vyťahne. Zdá sa, že áno. Betuje 60 tisíc. Francúz, lebo hovorí Šíriak, tak už som v tom, že Francúz. Ale je to Rumun. A rumunský hráč dáva rovno plnú. To je a dokonca kol! Pretože ten kol od Kolónia sa priflop s tým stekom, iba tak, že bude hodne silný. David potrebuje pomoc už na turne. A trojka to nie je. Trojka nie je tá karta. Teraz v tejto chvíli už má aj posledný český zástupca nulovú šancu na udržanie sa v turnaji, takže jemu bude prisúdené 39. miesto. Ak by to aj bolo 38., je to za rovnakú finančnú odmenu. Spolu s ním sa Kukeširu poberie. Zdá sa, že aj Greg Kolonias, áno, ten ešte mal 13% na River. V prípade napríklad sedmičky by to bolo úplne super. Aj kôň by mu pomohol. Ale tak sa nestalo. Takže z televízneho stolu sa nám porúčajú hneď dvaja hráči na smolu divákov. Jedným z nich je aj posledný český zastupca David Huspeka, ktorý teda končí